Ahojte. Toto je ten môj svet. Začal som ako vždy doma. A asi vidím ani von. Pôjdem radšej túto cestou. A idem najprv navštíviť dedinu. Už vidím ten dom. Už slnko ide preč. Skoro tu budú stášidla. A nebojte sa, vstihnem. Ja som rýchly. Trochu som sa udrel, ale mi to je jedno, lebo čaká ma velikánska dedina. A velikánsky dedinčanec, ktorý